Hej, no. No, chlapce, dievčatá, dáme si zasa šarníka. Tentokrát v brutálnom matchmakingu medzi deviatkami. Hral to Erik. A ja sa veľce teším na to, čo predvedie, pretože Charnels bola jedna úplne topová lodička. Hovorím, bola. Svojho času. Miliónkrát to spomínam, keď niekedy sa podali fakt niekomu neskutočná hra s tým, že zrovna toto bola loď, za ktorou sa oplatilo nabehnúť s tou kreditkou v ruke a chodiť si ju kúpiť, pretože šarník fakt za to stál. Neuveriteľne zábavný, neuveriteľne príjemný na hranie, keď si všetci pamätajú tú ranu istoty za 760 pravidelnú, ale bolo to proste neskutočne zábavná vec a rýchlosť, torpeda, sem tam nejaká sekundárka, obstojné Ačka v tej dobe, pretože tie lietadlovky neboli ako keby tak často hrávané a hlavne mali nejak zmenené tie letky a neboli ich toľko veľa v tej hre, takže Ačka veľmi človek neriešil. Do toho celého vlastne celkom slušný sem tam sústrel diel a potom sa to celé zmenilo a niekde udelili sa odruze chybu a lodička ostala taká trošku akože hodne zmetená, hodne nepodarená, hodne zle sa s ňou hralo a rany, ktoré ste mali doslova, že rany istoty, ste si povedali, jasne, toto je proste čistý damage pre mňa, alebo čistý broce, 9 kill, tak odrazu ste netrafili ani 100 dolu. To, čo ste mali trafiť, tak ste nepenetrovali, hovorím, tak to bolo také vtipné. No a ono sa to vraj zmenilo. Vraj. A zmenilo sa to tak nejak, že vraj to je opäť hrateľné. Toto je šarník, ktorý bol hraný, boha, je tu dátum, až na konci na screenshot je dátum. Počkaj, ja sa pozriem, vy to nevidíte. 18. No. 18. dnes je 21.5 dňami. Hraný šarník. Neviem, prečo máme zaseknuté kormidlo, ideme rovno. Je to celkom vtipné, že svieti zaseknuté kormidlo, ale ideme rovno, to je fajn. Každopádne, jaj, zistil som, že nemôžem papať, toto není ako svedčením popri replojoch. Plnohubo hovoriť, to není úplne to najlepšie. Každopádne, vorvať sa so sedmičkou medzi tými deviatkami je to veľce akože ošemetná situácia. Nemáte ani také nejaké extra super HPčka na to? Ne, že by ste boli úplne v prdeli s tými hapkami, je to vidno, že Taiva má 68, to neviem, či to má vlastne už druhý trúb, alebo nemá. Pomerom má 80, vy ste sedmička, máte 56, ako plus minus 25 tisícový rozdiel, nič moc. Tie dva tiry, 25 je dosť veľký rozdiel, ako keby, z vášho uhla pohľadu. Nechcete tam ísť, tie torpeda máte na 6 km, to sú v podstate obrané torpeda. Delička máte z gráfa, ktorý je v podstate križník na šeske, tak akože čo s tým chcete robiť medzi deviatkami. Hej, takže ako v tomto prípade ten matchmaking je proste totálne proti vám. Totálne. A aj napriek tomu som mal k tomuto videu priložený taký screenshot, že som ostal, že prosím. Takže opováž sa to prekliknúť nakoniec a pozeraj, pretože teraz to normálne nevychutná, čo sa tuto vlastne dialo. Rigajová. Ako normálne sa Erik pustil akože s vervou partizána do Ajovy rigy a akože do DDčka? Cože? To fakt? No. Torpedoes direct front. Torpedoes to port. On to stihol dodžnúť, no tak to si robíš. Kámo, tam ešte aj čapajú na tej strane. Ten ešte za ostrovom. Na hydre, lol, no to je... Čo sa tuto dialo, to mi povedz, toto je samovražedný. Toto je normálne samovražda, on žije stále. Čo to je za halus? Normálne dve devinové lode si s ním nevedia poradiť. A ten čaptaj mu vycúva normálne prdelou. Ty kokos.
Normálne som práve chcipol. Čo to je? Zadné delo, poď, máš to. Sekundárky, trhaj, trhaj, dobre. Kokos, boj zblízka. No to si... Jako... Kámo, ja som v živote nekomentoval väčšiu halus na replay, čo to je? Toto... Jako ty si sa narval dopredu so sedmičkou vreckovou bitevkou, to je doslova kapesný bitevka toto. To je toto, toto a graf je to isté a ten čapík bez kamufláže na prírodno. On si zacúvá. Ježiši Kriste, on dostal sústrel na ňo. To si deláš, prdol. A ja asi pustil, či on je barigada na radar. Inak keď si pozriete to minimapu, tak za ním je takisto Shaunhurst Black. Ako keby v tej Black verzii, lebo tá je najlepšia, ale divaj sa na to, kde je v prdeli vzadu. Normálne posratý je za ušami, že sedmička medzi deviatkami. A robí to dobre. A ako toto Erik proste chytil, ja neviem. Si pil si? Kokos, to čo je? No mi došlo dopredu, jak ako... Žije, halus. Otankovaný milión, už má za sebou jeden heal. Ďalší mu konečne nabehne na Čitasa. Jako tu už by som sa teraz klepal a grátlik za to skalovať, tešil sa, že ešte žijem a mám aspoň 60 tisíc. Jakože Erikovi nestačilo, hej. Ja bych tu čakal ešte na ten ďalší heal, nelen že by som si tento pustil, na ten ďalší by som čakal. No kámo, Riga. No to si robíš, prdel! Ježiši Kriste, čo im robí? Mama, no dívaj sa na to. Riga mu dala 7000, kámo, Riga není... Riga to není shit loď proste. To je torpeda, už sú zbytočné, má 2000 HPček, to delá by ho doklepli. Delá by ho doklepli, halo? Nie? Okej, okay, tak toto bolo hodne... Hodne... Divné, však tými delami mal 2 litre. Ježiši. Čo to je? Normálne. Gagarin for president. Dobre. A tá Iowa strela kade, tade? No mama. Máme normálne 3 killy. 3. 3 killy. Sekundárky na Iowu. A normálne s tými 8000 HPčkami naháňame Iowa, Iowa zadné delo. Iowa nás netrafila? Ne. Ešte raz zadným delom. Dva a pol tými deličkami, ako to, to si do Iowy. My normálne, kámo, prenasledujeme Iowu so Shaunhurstom, my ju tlačíme pred sebou. Čo to je za to? Iowa, zadné dela. On išiel broadside a tá Iowa ho netrafila. Kámo, tak to kde? To čo je? Iowa predne dela. Ježiš, kurva, tá Iowa ho mysla. Pane Bože. Čo? Ja normálne, ja sa, čo? Čo? A hlboko sa ospravedlňujem za, čože? Čo to je? Ty kokos, však to je nemožné, ne? No to si proste deláš, prdel. Ja sa teraz pozerám na Erikov profil. A normálne odpadávam. Ja že máš nejakú protekčnú ochranu, kámo, ale... No nesi červený, takže... Ochranu ti Wargaming nemôže poskytovať. Máš nadpriemerný profil, nekako. Akým spôsobom ťa Iowa myslá, akože... 4 výstrelmi, jedenkrát zadne delo, potom predne vedela do toho zadne ešte. Normálne pár tisíc HPček a mysľa ťa. Jakým spôsobom si prežil akože výjazd so Shaunhurstom do NMákov a to, že ti dvakrát dalo RNG ten výstrel prvý čapajú na predné dela normálne zrušený na doslova ničivák.
neviem prečo to nezarátalo, ale však táto hra je pošahaná. Druhýkrát tá liga, ten 20 tisícový, akože tá bomba, že čo dostala, no... A normálne naháňanie tými sekundárkami, tie sekundárky sú hodne... Ako zo Šarnorsta tie sekundárky sú možno dobre fakt proti 5-kam, 6-kam kámo, ale... Ako na 9-ku s tými sekundárkami dojsť zo Šarnorstom s tými HP-čkami je samovražda. Ako, áno, v normálnom prípade za normálne okolnosti je to samovražda. A v tejto chvíli už som mal byť tak 3-krát mŕtvy, minimálne 3-krát mŕtvy. Ty stále žiješ a ideš dopredu, kámo, to ja normálne odpadávam z toho. A to najlepšie je, že ja viem výsledok, takže ja viem, že my sme ešte neskončili. To je proste... No ja myslím, že potom toto kosačku chytím s radosťou a pôjdem kosiť pozemok, lebo ja tomu nechápem. Už som to mal všelijaké replay, aj replay, kde človek fakt nevedel mieriť a proste nastrelal neho damage ani nevedel, jak sa mu to podarilo. Mieril pánu bohu do okena, tak hra mu pravidelne ako domierila tie granáty a trafili tú loď, keby v živote trafiť nemali, ale... Kokos, samovražedný atentátnik v Šarnostovi, toto ešte nebolo. Normálne, jaj, toto je normálne. Jakože... No lol. No pekne. Jako, poďme to trošku zrýchliť, kam sa dopracuješ, lebo... Ja, sme sa dopracovali, teda sme sa zrýchlili. Došiel Lagir. 3700, alebo 3170, pardon. To bol výstrel, akože. To sú proste šarníkové delá. Takže... Vidíš tie granáty, ako dopadávajú na tú loď proste, bum bum. A klasických 760, to je doslova trademark od Charnorsta. Čiara ponoru, dúfam. Dobre. No, 5700 do boku. Ideme na tie sekundárky. Naháňame Agira, ktorý zľava torpeda pustil, zprava ich kľudne môže mať a kľudne ich do nás pustiť, ale... Ale mám také pocit, že tu sa na to nehralo. 1000 HP-čiek, lol. Sekundárky to tam normálne trhajú. Zabili to sekundárky. Nechápem, prečo není ďalšia medaila. Aha, tam dopadlo normálne výstrel z dela? Fakt? O to som si aj nevšimol. To pomedzi tej sekundárky to bolo doslova zakryté. Ja som pocit, že sekundárka ho práve trafila. Ale dobre, budíš. Brandem rúzne prísadne netrafili vôbec. Ja len by som chcel povedať teda, že 141 tisíc na sedmičkový Scharnhorst a 4 kily je hodne dobrý výsledok, aké by si hral medzi 5-kami, no medzi 9-kami je to úplne akože to je doslova orgazmus na mori, ale ako fakt normálne ja ma vždy napadá miliarda asociácií, len sa snažím byť nie vulgárny v tých videách, zrovna v komentovaných lipov nechcem byť vulgárny jak na streame. Ako na tom streame sa predsa len odviažem pri tom čete, tam sa ani nedá byť normálne slušný niekedy. Ale... Ako ja pri tomto momente rozmýšľam, kde sa tu... Ako kde udelali sodruzi chybu. Kámo, ty máš naľavo Mainca, ktorý ťa vie obstrelovať a kompletne rektiť, ty ho tam nevidíš. Ten synop tam ani nesvetil doteraz a ty sa aj tak pustíš do DDčka. Dobre. Synop ho mysol! Ježiš, kámo, tak... No. No. Nič. Ja si predstavím komentovať, ja začnem asi ďalej dojedať teraz. Ja už mám tak vysúšený ten chlieb, ty kokosy, ako to mám položené pred sebou. A vlastne si hovorím, že možno by som robil lepšie, keby som ostal ticho, len to tak žvachtlal, lebo pozeral. To sa tu deje, lebo toto mi hlava nebere, nevadí. O, dobrú chuť. Tak toto bola smola. Toto by som typoval na... Čistý výžer. Pretože to tam letelo veľmi dobre, to bola fakt veľká smola, že zrovna Šarnosť to vydohorel. To je to Yugumo. Yugumo zasa veľký mysliteľ, vojde tak, aby ho všetci spotli. A to je pritom loď, ktorá má absolútne najlepší možný spot na tom týre, ale...
On sa nechá proste spotnúť od Minska. Ešte si pre istotu po ňom vystrelí, aby teda bol vidno. Aj po tom, čo Minsk chcipne. Dobre. No, Junko bude točiť, to je nám všetkým jasné, lebo však nepôjde do skaly. No máme Krakena. Máme ešte jeden heal. Jako ostali dvaja. On a jeho dedečko. Keby ste nevedeli, kde má dedečko, tak dedečko je na E6 úplne dole v okraji mapy. A snaží sa tam torpiť alebo unikať pred tým na SNU. Preto ho na tej mape ani není vidno, že tam vôbec nejaké dedečko domáce je. Dobre. Prebil hečka na synopa. Našu pôheň, pekne. Inak akože tam je ten mine zrovna... Ja vám to poviem takto, aj keď s plnými ústami, lebo aspoň bude menej nadávať. Ja ti to vysvetlím. Každý normálny človek by od toho synopa utekal preč, preto teda synopa... No synopa jednak, hlavne, že synop je asi najsilnejšia bitevka na sedmičke. Ale hlavne ten mine vzadu, ktorý ťa hen tak prehádzuje kompletne, kámo, to je proste... Čistá farma, na ktorej byť nechceš. Tvoje dedečko dostáva cez prdol dole. Dobre. Tu máme nabité stále hečka. Ja tomu nejako... Schultz zabil Gnajsku. A ešte tam má Olanda. V tejto chvíli som mal mať nabité APčka, pretože bolo dosť evidentné, že on bude vychádzať. Kámo, a synop na neho prebil hečka, aby sa mu pomstil za tie ohne. LOL, a on má dva. Ja ti poviem, no už tam mali ísť torpeda. A mali byť nabité naprvé APčka a potom pustiť torpeda, lebo bolo úplne evidentné, že pokiaľ ide, tak nemá šancu sa ti takej pasci, ktorú by si mu týmto pripravil, vyhnúť. Každopádne, hral si ty a urobil si so Šarníkom to, čo by som neurobil, ani keby som chcel. Schultz tam zabil ešte aj Olanda. Kámo, synop tam dostal ďalší oheň. Synop pali hečka. Erik je mŕtvý. Normálne doslova sa mi žiada povedať konečne. Kokos. 2,2 skoro 2 milióny 200 otankovaných so synopom, so Šarnorstom. V devinách. Ja nerozumiem. Jako 5 kilov a Kraken, a samozrejme ja vám to rovno prezradím, ten synop do hory. Ono je to hore vidno ako hory, ale keďže screenshot končil 6 kilmi, tak čakáme na dohorenie synopa. Doslova. To je... Jakože... ešte stále on... To je... Pozri sa na to. Rozumieš tomu? Rozumie niekto tomuto? Minúta 50 dokonca, ostáva tam Schultz. Jako, neviem, či tam mám ešte nejako, čo sa tu vlastne podialo. Na minimape ten Schultz, samozrejme, sa len snažil skovať. Dotýkali body. Chlapci a dievčatá, no ja som sa normálne práve teraz... Jako, fú, ja... Došiel mi tento screenshot, hovorím, posielate screenshoty. Toto mi došlo, že takýto Šarnosť, ako kam, kámo, 180 tisíc 6 kilo, hovorím, ty vole. Že by ten Šarník bol opravený a dalo sa s tým zasa znova strieľať. A fakt som ten replay videl teraz prvýkrát, normálne mi odomrela polovica mozgových buniek pri tom, čo som videl. Jako, ten výsledok je tak šialene brutálny, pozri sa na tie base XP. Kámo, to v tejto chvíli táto hra vyzerá, že Erik je proste taký hráč, taký gamer, to je proste, ako o dve triedy lepšie, ako všetci ostatní. To je brutál, ako brutál. Poď sa, čo si mi narobil. Riga, bum, čapik, ničivák, bum, Riga, tam 32. Ešte domlaskol tým torpedom, na čo to delá použiť, keď mal 2000 penera, čo počkám na torpeda. Ďalších 5 sekúnd, aby mi ešte do boku naložil tú jednu salvu. Synop, kámo, dohorený. Ten tam bol kompletne vypálený. Synop úplne nezmyselne prepol hečka do ňo, keď ho mal broca. Je úplne bez... Oh, Agir, kámo, Jugumov. Ešte aj zarobené. Ešte aj zaplatili mu za to z Wargamingu. 3/4 milióna kreditov v čistom. Pane Bože. Pane Bože. Ja neviem. Takto. Prosím. Na jednej strane.
Gratulujem Gerikovi k životnej hre so Scharnhorstom. Ja viem, že si mal, videl som profil, videl som, že s Colorado si mal 200. Takže nie je to tvoj damage rekord na sedmička, ale... Ale toto bola životná hra so Scharnhorstom, to ti hovorím ja. Jako v živote nikdy nezahráš lepšie Scharnhorsta. To je prvá vec. Druhá vec. To som... Kokos to... Jako tá... Halu, ty si mal byť živá mŕtvola od 3. minúty po tom, čo si spravil. Ty si rašol deviny rovno na 5 km do papule a ty si to proste nelenže prežil. Ešte si tam zabilo Čapajeva, dojebal dedečko, vyhantil normálne, vytorpil Rigu, ktorá ho tam medzi tým 20 mu dala do prdele a začal naháňať Ajovu. So sedmičkovým Scharnhorstom, kámo, odpadol som. Tak toto je... Fúha, no dobre, ľudia, prosím, napíšte mi niečo do komentára na toto video, lebo toto je niečo, kde normálne, teraz si hovorím, že vonku fúka jak šialené, ale ja tam idem kosiť a normálne celý čas budem mysleť na to, čo som práve videl, pretože toto je jedna z tých vecí, ktoré proste nečakáš, keď si pustíš replay. Dojde ti tento screenshot, ty nečakáš, že my sme sa dopracovali k tomuto ultra brutálne výbornému výsledku týmto spôsobom. Ja zomriem. Bože. Boj oči. No nič. Erik, dobrá hra. GG. Teda. Ale viem, že keď ťa odraz uvidím hre, tak sa ti vyhnem oblúkom. Pretože ty pôjdeš dopredu. Lol. A to ja som si myslel, že ja som YOLO, hej. No tak ty kokos, ty si level 2 teda. To je super. Jako, ale výsledok je geniálny. Topovica. Fajn, díky moc za posledné replayu. Ľudia, napíšte mi fakt niečo na to do komentára. To som strašne zdavý na vašu reakciu na toto video. A tak no, to vy, počujeme sa večer na streame alebo po obede, alebo keď dokosím a nezemrem. Tak zatiaľ, pa pa pa.